Neviete, ktorú Puffy vybrať? Tu je jasný rozdiel. Puffy klasická, hrubá, očková priadza. Má veľké, pevné očká, pletie sa iba rukami, bez ihlíc, ale háčikom ju tiež môžete uhačkovať. Je extra objemná, mäkká a ideálna na hrubé deky, prehozy, detské prikrývky. Hotovo máte veľmi rýchlo. Puffy Color, rovnaká hrúbka aj veľkosť očiek ako klasická Puffy, ale s farebnými prechodmi. Vzniká automaticky bez striedania klpiek. Perfektná na výrazné detské deky a efektné výrobky. Puffy Fine, jemnejšia verzia, menšie očká, hustejší, detailnejší výsledok, vhodná na tenšie deky, šále, čiapky alebo precízne vzory. Šikovné žienky dokážu s nimi vytvoriť aj detské oblečenie. Všetky sú z príjemného mikropoliesteru, hebké na dotyk a vhodné pre začiatočníkov. Tak ktorú si vyberiete? Objem, farbu alebo jemný detail? Nájdete ich u nás v Levíku alebo aj online na www.levik.sk.